Dobré ráno, priatelia. Tak čo, pozrel som sa na Facebook a vidím tam, že Majo, a čo sa ti stalo? A ja píšem, že zobudil som sa. Že trocha neskoro. A trocha neskoro na čo? Byť šťastný? Byť šťastný bez príčiny? Bez toho, čo mám alebo nemám? Pretože to šťastie si nosím so sebou. A mám ho všade, kde idem. Kde prídem, tam som šťastný. Po ceste som šťastný. Tu som šťastný. Aký je s tým problém? To je víťazstvo, to je úspech. Byť šťastný bez príčiny. Nie za to, že som si kúpil niečo, alebo že mám niečo, alebo že bývam v novom dome. Som rád, že som rád, že žijem, som rád, že dýcham tento vzduch. Som rád, že pijem vodu. Som rád, že som zdravý. Som rád, že som šťastný, že som v láske. Som rád, že som rád sám za seba. Iba tak, bez príčiny. A to je víťazstvo. To je úspech. A to je radosť, to je láska. A to je presne láska bezpodmienečná. Lebo žiadna podmienka zvonka nie je. Nič zvonka nepotrebujem dostať do seba, aby som cítil lásku, pretože je vo mne. A vychádza so mňa. A ľudia sa radujú z toho. Ľudia sa radujú z videí. Ľudia sa radujú zo správ, ktoré do nich dávam. A radujú sa zo všetkého. Iba keď ma vidia, otvárajú ruky a chcú sa so mnou objať. Veď aké je to úžasné. Usmievam sa na ľudí. Aj na cudzích ľudí. Prihovorím sa cudzím ľuďom. A čo je na tom? To je úžasné. Oni ti odpovedia. Keď ti neodpovedia, tak ti neodpovedia. A čo na tom? Stále som šťastný. Nič mi v tom nezabráni, aby som nebol. A to sa dá naučiť, priatelia. Ale to sa dá naučiť iba zmenou. Pretože keď niečo už vieš, tak už to není nové a už ťa to nemusí tešiť. Tak ako si zvykneš na čokoľvek. Na čokoľvek, čo máš už. Čo už máš. Čo vlastníš. Ale to sú iba materiálne veci okolo teba. Dokonca aj tie osoby, čo sú okolo teba, ktoré miluješ. Aj to sú materiálne. Pretože ty nie si oni. Ty si ty. A oni ťa milujú iba za to, lebo ty si taký, aký si. Lebo to ide z teba znútra. Tak iba toľko som vám chcel povedať. Ďakujem veľmi pekne za komenty, pretože mi pomáhajú a inšpirujú ma do ďalšej práce. A aby som vám vysvetlil vlastne, čo sa vlastne deje. Zlý koment, dobrý koment, všetko dobré. Perfektné, všetko beriem. Ľúbim vás, priatelia, prajem vám príjemný víkend. Ahojte.